nás vo Vojo Cinema privítala filmového nadšenca, pomocného režiséra, fotografa, herca, komparzistu, ale aj zakladateľa castingovej agentúry Richarda K. Hordo. Ahoj Richard, vítam ťa u nás. Mal si možnosť spolupracovať s takými hviezdami, že jednoducho nedalo nám to a chceme, aby si nám o nich všetko porozprával. Ty si študoval na VŽMU, ako si sa vlastne k týmto projektom, ktoré následovne spomenieme, dostal? Keď som bol na VŠMU, tak som čítal nejakú takú flashovú správičku, že Steven Spielberg bude natáčať v Krakove film. A to bolo pre mňa také podstatné, že som preorganizoval všetky skúšky a všetko svoje ďalšie, čo som plánoval urobiť. A zobral som ďalších dvoch spolužiakov a vydali sme sa do Krakova, aby sme videli Spielberga priamo pri nakrúcaní filmu. To bol Schindlerov zoznam. Videli sme Spielberga, videli sme Bena Kingsleyho, videli sme Liama Neesona, videli sme celý americký štáb pri nakrúcaní filmu, čo mňa teda hlboko poznačilo. V akom zmysle? No, videl som naozaj, ako sa nakrúca americký film. Videl som to priamo pred sebou. A potom, keď som sa vrátil, tak vlastne to bola tá latka, ktorú som sa snažil vždy dosiahnuť. Robil si aj pomocnú réžiu však? Pri akom filme to bolo? No, tá pomocná réžia vznikla z toho, ja som študoval filmovú produkciu, ale filmová produkcia pre mňa bola natoľko málo kreatívna, že som si povedal, že vyskúšam niečo iné a to niečo iné bola réžia. Tak som zabrdol do toho, aby som mohol mať pocit, že som trošičku viac ovplyvnil to, ako ten film bude vyzerať. Lebo pomocný režisér robí pri filme to, že sa stará o to, aby režisér mohol celý čas nakrúcať, aby tam neboli problémy, aby sa vyriešili ešte predtým, aby kamera stála čo možno najmenej. A dostane sa aj k tomu, že keď sa režisér venuje hercom v prvom pláne, tak pomocný režisér môže dotvárať ten druhý plán, kde sú komparzisti a epizódy. A vymýšľať tie rôzne situácie, čo ktorý človek bude robiť. To má na starosti pomocný režisér. Takže je to dosť náročné. A v podstate stretol si sa pri tejto práci s takými hviezdami ako Sean Connery, Bruce Willis, Antonio Banderas, Madonna, môžem menovať do aleluja. Kto bol taký najvýraznejší, kto ťa tak najviac zaujal a s kým si sa možno rozprával? No, rozprával som sa so všetkými, ktorých si spomenula, pretože to je jedna z tých vecí, ktoré robí aj pomocný režisér. Informuje hercov, čo sa bude diať, kedy sa to bude diať, aká scéna sa točí, či majú ten správny scenár, tú novú, najnovšiu verziu, či im niečo nechýba. Taká tá kompletná starostlivosť o to. No a takým najväčším mojim idolom, s ktorým som sa stretol osobne, bol Sean Connery na nakrúcaní posledného filmu, ktorý nakrúcal. To bolo v Prahe a bola to Liga výnimočných gentlemanov. Richard, ty si mal možnosť hrať vo filme aj s Bruceom Willisom, ktorý nás veľmi zaujíma. Ako sa to stalo? Kde to bolo? Bolo to v Prahe a bolo to na filme Hartová vojna. A vzniklo to celkom kurióznym spôsobom. Ja som išiel ako doprovod na casting spolu s hercom, ktorý bol zavolaný na tento casting. A Jessica Horvátová z pražskej Cine Jessie povedala počas castingu: poď Rišo, poď, ideš na casting aj ty. Tak som sa tam ocitol pred kamerou a nevedel som vlastne ani, čo sa bude diať. A to sú väčšinou také tie spontánne veci, kedy to človek vôbec nerieši. Sedel som pred producentom filmu a mal som tam nejaký dialog, ktorý som sa mal predtým naučiť. A bola to nejaká taká akčná vec, tak som si vymyslel, že si dám do ruky aj imaginárny revolver. Tak som ho namieril na toho producenta. On sa trošku zlakol, ale evidentne to asi zabralo a na druhý deň mi volali z agentúry, že budeš hrať vo filme s Bruceom Willisom a s Colinom Farrellom. Takže som sa tam stretol a vlastne bol v partii amerických hercov, sám taký ten slovenský neherec. Čo by si odporúčili ľuďom, ktorí by sa možno chceli dostať ako komparzisti do nejakého filmu, či už zahraničného alebo slovenského? Tak veľmi jednoducho, príďte k nám, zaregistrujte sa u nás v castingovej agentúre Cine Jessie a potom máte veľkú pravdepodobnosť a veľkú možnosť, že si vo filme alebo v reklame zahráte či už ako komparz, alebo ako nejaká epizóda, alebo dokonca, ak budete šikovní a pôjde vám to tak ako herci. Tak držíme veľmi palce a ďakujeme, že si k nám prišiel. Ďakujem veľmi pekne.